Ahojte! Ako už po niektorí viete, vo svojom voľnom čase vyrábam handrové bábiky, ako napríklad túto. A dnes by som vás chcela oboznámiť, koľko úkonov musím urobiť, kým takú bábiku vytvorím. Tak v prvom rade som si musela vymyslieť a nakresliť strih. Vyzerá asi takto: teličko, hlavička, ručička, nožička. A podľa toho som si nakreslila, teda aj stále si musím nakresliť na látku tieto časti, ktoré potom takto prišijem na šijacom stroji. Nechám tam otvor, neviem, či je to dobre vidieť. Nechám tam otvor, aby som to mohla prevrátiť na druhú stranu, tieto časti ako ručička, nožička, hlavička a teličko, ktoré tieto časti potom musím samozrejme naplniť s takýmto dutým vláknom a s takouto pinzetou. Potom to nadobudne taký tvar, teličko, ručička, už sa to začína podobať aj na normálne časti teličiek, nožička a hlavička. Táto hlavička je vlastne prvá vrstva a táto konečná časť je vlastne štvrtá vrstva. Takže hlavička, kým sa dopracujem k takejto forme, má ďalšie 3 vrstvy. Keď už mám takúto hlavičku, namaľujem očka s nezavadnými farbami, prišijem ústočka, nožtek, uška a môžem prišívať vlásky. Vlásky prišívam z vlny, každý vlások zvlášť, takže dosť dlho mi to trvá, kým vlásky nadobudnú takýto tvar. Vyzerá to normálne ako normálne vlasy, dajú sa aj krásne česať. No a potom, keď mám prišité vlásky, tak každú túto časť musím prišiť k teličku. Takže prišijem hlavičku, ručičky, nožičky. A aby sa tie ručičky a nožičky hýbali, tak ich prišívam s takýmito gombíkami a s pevnou bavlnenou niťou. Takže bábika môže stáť, sedieť, pekne sa hýbať. Keď mám teličko hotové, tak nastáva časť ušiť šaty, čo mám vlastne najradšej. Je to taká finálna časť, kde môžem vlastne rozmýšľať a vymýšľať, aké farby zvolím. Farby volím podľa momentálnej nálady, takže táto bábika má takúto oranžovú sukničku, ktorá sa jej dá vyzliesť. Všetky vecičky sa dajú povyzliekať a poprezliekať a takýto oranžovo-zelený kabátik. Bábika má aj pehy, tak som si povedala, že jej urobím aj pehy. Mňa by zaujímalo, čo si myslíte, ktorá časť výroby je najzložitejšia pri tvorbe takej bábiky. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše komentáre. Ahojte, uvidíme sa na budúce.